Drahí sledovateľa, vítajte na našej stránke Zážitkové rande. Týmto by som vám chcel predstaviť náš projekt a zároveň vás pozvať už na prebiehajúce pobyty a výlety. Riešime momentálne aj single dovolenky, kde sa môžete takisto spoznať s niekým, kto cestuje na dovolenku a túži niekoho spoznať nového. Naše zážitkové rande spojuje ľudí. My to robíme inak ako sociálne siete. Snažíme sa ľudí spájať, stretávať sa naživo a zažívať zážitky priamo v offline, ako hovorím ja. Zážitkové rande je udalosť, teda môžem to nazvať, že aj single večerok. Je udalosť, pri ktorej môžete spoznať 10 až 15 mužov alebo žien, porozprávate sa, zažijete zážitok, ktorý vám my doručíme. Je to umelecký zážitok, hudba, spev, tanec alebo prípadne nejaké iné zručnosti, ktoré naši protagonisti predvedú. A tým pádom okoreníme tento zážitok nielen o to zoznamovanie, ale aj o ten zážitok, ktorý myslím si, že momentálne žiadna iná firma neponúka. Čiže single večerok je 3-hodinová záležitosť, ktorú realizujeme týždni. Momentálne otvárame, alebo teda riešime toto rande v Senci. Budeme riešiť aj Bratislavu, Trnavu, Nitru. V prípade záujmu z iných lokalít dokážeme ľuďom poskytnúť aj single večerok v ich meste. Tým pádom zo single večierku vás vieme pozvať na single pobyt. Single pobyt je dvojdňový pobyt na Slovensku, na chate, buď na západnom, na strednom alebo na východnom Slovensku. A v podstate na tomto výlete takisto zažite zážitok, turistiku, spoznávanie. Je to dvojdňová záležitosť, riešime ju nielen cez víkend, čiže tieto pobyty rozbiehame aj cez týždeň pracovný. Ak si viete zobrať dovolenku alebo voľno, tak počas týždňa si viete oddychnúť a prípadne aj niekoho spoznať. Je to výhodné v tom, že nemusíte chodiť na dovolenku, držíte si v podstate kasu, viete sa s niekým zoznámiť, spoznať nových ľudí, priateľov v krátkom časovom úseku a zároveň zažiť nejaký zážitok v rámci turistiky, v rámci spoločnej opekačky a niečoho, čo nám ponúka daný priestor. Takže ak by ste chceli niečo takéto zažiť, určite ma kontaktujte. V kontaktných formulároch sa dá uviesť veková kategória, akú preferujete, z ktorej lokality ste, čiže my vám vieme potom povedať, že áno, robíme teraz západné Slovensko, bude to na tej chate, alebo robíme stredné Slovensko, bude to na tej chate a tým pádom nemusíte toľko cestovať. Single dovolenka je takisto projekt, kde keď máte záujem ísť nezáväzne na dovolenku, viete si objednať u nás dovolenku. My vám vieme ponúknuť v danom termíne ponuky, ktoré máme voľné, s tým, že takisto v kontaktnom formuláru uvedete vekovú kategóriu, o čo by ste mali teda, v ktorej podstate podľa toho my vám vieme poslať informácie na typy aktuálnych dovoleniek. A tým pádom viete na to reagovať a my vám odpovieme aj s termínom, aj s ponukami, aj ktoré sú k dispozícii. Ak chcete do ponuky aj single pobyt, aj single dovolenku, nie je problém. Vieme to skombinovať. Z našich single večierkov chodia ľudia na single pobyty. Ak sa s niekým zoznáme, ak nie, tak idú len tak a tam môžu spoznať zasa niekoho iného. A takisto to platí si pri single dovolenke, idete na dovolenku, nemusíte mať absolvovaný single večierok, ale môžete ísť priamo na single dovolenku a tam môžete spoznať pri tej hromade zážitkov niekoho nového, s kým by ste možno si rozumeli a môžete sa prípadne spoznávať naďalej. Takže momentálne máme v ponuke tieto 3 ponuky. Riešime aj tábor pre dospelých, ktorý budeme otvárať až neskôr. To bude udalosť, ktorá bude
slúžiť viac menej ľuďom, ktorí sú pracovne vyťažení, vyhorení a prípadne majú aj rodinu, čiže nehľadajú partnera. Ale radi by spoznali nový kolektív ľudí mimo firmy, mimo svojho okolia a zažili niečo akčné, dobrodružné, športové a zároveň oddychové. Je to taký detox pre človeka a radi určite privítame vekové kategórie, takisto máme tam rozdelené od 27 do 45, od 45 do 57. Prípadne keď niekto má rok hore dole, 2, vôbec nám to nevadí. Dokonca pri zoznamovacích možnostiach sa dá uviesť svoj vek. A vieme prihľadnúť na to, že niekto má záujem o staršieho partnera alebo chce by spoznávať partnerov staršej kategórii. A na túto možnosť s touto možnosťou mu vieme vyhovieť. Čiže vie si vybrať aj týmto spôsobom. Sme v tomto naozaj ústretoví. Čiže to bol tábor pre dospelých. Ďalej, rande na mieru. Máme veľa uchádzačov, ktorí nemajú radi skupinové zoznamovanie. Majú radi, sú viac introvertnejší, majú radi priestor, kde nám pošlú nejaké indície, ako by mal ich partner, aké by mal mať parametre, ako by mal vyzerať, prípadne aké by mal mať možno vzdelanie, niekto si na tom dá záležať. A my mu túto požiadavku vieme naplniť, nájsť človeka z okolia, prípadne máme aj databázu ľudí a zorganizovať to rande na mieru 1+1, niekde buď na večeri, do divadla, do kina,